Ahojte sukulenti, vítajte pri takom zábavnom experimente v slovenskej Fortuna Lige. Autorom tohto nápadu nie som v skutočnosti ja, ale je to jeden z vás, ktorý mi napísal na Instagrame, že by sme to mohli vyskúšať, nasimulovať. Čo takto, keby sa 12 špičkových trénerov, špičkových manažérov ocitlo vo Fortuna Lige? Kam by dokázali naše týmy doviezť, ako by sa im darilo v našej súťaži? Ja som to teda zobral, spracoval túto ideu, Teraz môžete vidieť, ktorý manažér v ktorom klube skončil. Vybral som pre tento experiment Marcela Bielsu, Antonia Conteho, Pepa Guardiolu, Jurgena Klopa, Roberta Mančeniu, Jose Mourinha, Juliana Nagelsmana, Mauricia Početína, Diega Simeoneho, Erika Tenhága, Tomáza Tuchela a Zinedina Zidana. Možno to nie je tých najlepších 12 kaučov, ktorí existujú, ale toto je 12, ktorú som zvolil. Sú tu určite najlepší manažery sveta možno sú tu nejaké 3-4 kontroverzné mená ak sa, ak vás zaujíma ako som ich rozdeloval medzi jednotlivé kluby tak nehľadajte v tom nejaký veľký zmysel toho najlepšieho podľa mňa Pepa Guardiolu som dal tomu podľa mňa najslabšiemu týmu Tatranu Liptovskému Mikulášu. potom už tu veľmi nejaký zmysel naozaj nie je, toho najmladšieho som dal Žiline, vieme že Žilina dáva priestor mladým, mladým manažérom, takže Julian Nagelsmann skončil v Žiline do Trenčína som dal trénera z holandskej ligy Erik Ten Hag, ktorý v realite trénuje Ajax a hovorí sa, že by možno mohol nahradiť Oleho v Manchester United. Tak toho som dal teda do Trenčína, lebo vieme, že Trenčín má dobre rozvinutú spoluprácu s holandskými tímami. Zvyšok je naozaj náhodný. Snažil som sa to trošku balancovať, že ak bol veľmi dobrý tím, tak mu dať trošku slabšieho manažéra, ale to sa pri tejto 12 manažérov ani nedá povedať, že tento je slabší ako tento. Nemám tu žiadneho artetu, žiadneho soušiera, nedá sa vyslovene povedať, že by tu boli nejakí slabí manažéri. Poďme sa teda pozrieť trošku do budúcnosti, konkrétne do roku 2025, že plus 4 roky, ako to bude s týmito trénermi vyzerať. Tak máme 2025, poďme sa spoločne pozrieť na to, ako to vyzerá. A polovica kont počet no sme 5. 5 manažéri sú bez roboty, ďalší dvaja už manažujú iné týmy, Real Madrid a Bayern Mníchov, čo je dobre vedieť, že pokiaľ manažujete v slovenskej lige a snažíte sa, tak sa viete vyzdvihnúť, vyšvihnúť takýchto týmov. Potlesk týmto mladým nádeným manažérom Julian Nagelsmann a Zinedine Zidane, kvalita, ukázali to v Slovenskej lige, teraz to môžu ukazovať v Bundesliga, respektíve v La Ligue. No ale máme tu aj zo so pár hrdinov, ktorí ostali v Slovenskej lige. Marcelo Biel sa naďalej trénuje Slovan Bratislava, Pep Guardiola ostal v Tatrane, Liptovský Mikuláš, Jürgen Klopp v Seredi, Roberto Mančeni v Dunajskej strede a nakoniec Jose Mourinho v Zempline Michalovce. Tak poďme sa jedným očkom pozrieť na úspechy, tých klubov, ktorí si svojich manažerov udržali a potom sa pozrieme aj na to, ako sa vlastne darilo, respektíve nedarilo tým manažerom, ktorí stratili svoju klubovú, svoju klubovú príslušnosť vo Fortuna Lige. No tu je vizitka Marcela Bielsu a zo Slovanom mal asi dosiahnuť viac. Je tu jeden jediný ligový titul a to z roku 2023, druhé miesto potom z roku 2024 čo mu slúži k úcti je, že v tom 23. zároveň vyhral aj Slovna v Cup, takže doniesol doslova na double, možno tomu zachránilo pozíciu v klube, ale videli sme ho viacerých simuláciách, určite aj vy, ja som to videl nespočetne veľa krát, že Slovan dominoval slovenskému futbalu a nemal problém sa stať široko ďaleko najlepším slovenským klubom na dlhé roky a že to Biel sa nedokázal zreprodukovať a v 22. a 24. končil len na druhom mieste, to nie je bohviečo a vidíme, že aj teraz v 25. je to len druhé miesto. Môžeme sa inak takto pozrieť na tú Fortuna Ligu. Dunajská streda 21-22, že hneď prvá sezóna, ktorá sa simuluje titul, potom 23-24 a teraz znova v sezóne 24-25 Dunajská streda majster, takže tu naopak Roberto Mancini odvádza veľmi dobrú robotu, dokázal zosadiť Slovan, také tej pomyselnej priečky najlepšieho slovenského klubu. V Slovnaft Cup dve trofeje, 24 a 25, takže takisto double. Dokonca vyhral z Dunajskou stredou aj Československý Super Československý Super Pohár. Paráda. Roberto Mancini odvádza veľmi dobrú robotu v Dunajskej strede. A v Dunajskej strede sa teda darilo pod Mancinim nielen na domácej pôde. Pozrite sa na to. Táto sezóna dostali sa do posledného predkova Ligy majstrov, do tej playoff fázy a z Young Boys Bern najskôr prehrali vonku 3-2 a potom doma prehrávali 1-0, ale vylúčili hráča Bernu. Hneď na to vyrovnala Dunajská na 1-1 a mala celý polčas presilu, kedy stačilo raz skórovať a postupili by ďalej. Bohužiaľ sa to nepodarilo, vypadli do Európskej ligy, tam nič moc nepredviedli, skončili na tretej priečke a potom vypadli aj v Európskej konferenčnej lige s Krasnodarom niečo podobné zažili aj v sezónu 22-23, kedy vypadli v Lige Majstrov ešte o jedno kolo skôr proti Kodani, dokázali ale vyradiť Lubin v play-off Európskej ligy a dostali sa teda do skupinovej fázy, ale tam, musíme pozrieť iný rok, tam opäť skončili len tretí s rovnakým počtom bodov 4 a znova vypadli v konferenčnej Lige tentokrát do Stade Ryan. takže Mančinu sa celkom slušne darilo, ale nedokázal ani on uspieť nejako významnejšie. Dvakrát sa dostal do skupinovej fázy Európskej ligy. No a čo Pep Guardiola v Liptovskom Mikuláši darilo samu. V 21. nie, to, to bolo ešte predtým, než prišiel. No, veľmi nie. Poďme si pozrieť taký ten všeobecný prehľad, ako sa pohybovali pozície. O, tak. Beriem späť, že veľmi nie. Tatran kontinuálne rastie smerom nahor prvej sezóne s ním Pep skončil na 9. priečke, potom na 6. a potom na 4. priečke. Takže krásne vypracoval Tatran Liptovský Mikuláš. Bohužiaľ táto sezóna i 11. miesto, takže Tatranu sa konkrétne v tejto sezóne veľmi nedarilo, ale predtým to bol kontinuálny nárast, stále sa približoval s nimi k čelu tabúky. Bohužiaľ nevyšlo to, nie je tu žiadna trofej ani z národného pohára, takže ani v Slovnaft nebol Pep úspešný, ale rozhodne sa dá povedať, že keď s takýmto klubom dosiahol takéto úspechy, štvrté miesto po troch rokoch pôsobenia v klube, tak odvedol dobrú robotu. Ostáva nám posledná dvojka. Začneme s Sereďou a Jurgenom Klopom. Či sa mu niečo podarilo, alebo nie. Je tu účasť vo finále slovna v tkapu, ale teda prehra. V 2023 skončili vo finále ako porazení, čiže len druhé miesto. Ako vyzerala ich, ich pozície v tabulke? Hmm, skôr stagnoval. Ako Jurgen Klopp nedokázal s nimi toho veľa. Bolo tu 7. miesto, 7. miesto a potom v 8. Ale túto sezónu prišla prelomová sezóna a vo, vo Fortuna Lige skončil sereť na 3. mieste, že Jurgen predsa len zanechal po tých troch rokoch nejaký silný odkaz, dokázal sereť vypracovať na vice vice majstra slovenskej Fortuna Ligy. A tým sa dostávame k úplne poslednému a to je The Special One Jose Mourinho, ktorý určite bol aj Special One vo Fortuna lige. Podarilo sa mu niečo, v 24. doviedol do finále Slovnaft Cupu, takže podobne ako Jürgen Klopp so z Osereďou, tak aj z Jose Mourinho, José Mourinho s Michalovcami, v 24. druhé miesto Slovnaft Cupe. Keď sa pozrieme na umiestnenie v lige, tak to je prvá sezóna, v 8 miesto, išiel s nimi nahor, v 8 miesto, 4 miesto, ale potom prišiel pád, 6 miesto a teraz v 8. Takže dosiahol akýsi ten pomyselný pík, 4 miesto, podobne ako Pep Guardiola s Tatranom a potom to padalo. Takže môžeme konštatovať možno na základe týchto grafov, že to pomyselné maximum pre slabší klub s veľmi dobrým manažérom vyzerá byť v Slovenskej lige číslo 4. 4 miesto možno ešte to tretie miesto, čo sme videli, že túto sezónu sa podarilo Jurgenovi Klopovi zo Seredeho obsadiť. Nebolo to na titul. Tituly získavali silné kluby so silnými manažérmi, Dunajská streda a slovan Bratislava. Nevyzerá to, že tu dochádzalo k nejakému väčšiemu ataku. Aj vidíme túto sezónu, že 4 body rozdiel medzi prvým a druhým, ale tretí stráca 18 bodov. Takže ten priepastný rozdiel tu zostal. Vidíme, že Pep Guardiola bude bojovať. A to ešte nie je skončená sezóna. Ale dobre, máme jasného šampióna a máme jasné druhé miesto. Neviem, prečo to nemám osimulované až po posledný zápas. Poďme sa pozrieť ešte pre tú srandu. Či sa podarí Guardiolovi zachrániť Liptovský Mikuláš alebo pôjdu do baráže. Ešte môže aj Petržalka niekam postupiť. Takže máme odohratý deň. A ako to vyzerá? Zlaté Moravce si zaistili záchranu. A Pepov, Liptovský Mikuláš sa stretne s Dubnicou, Petr Želka teda vypadáva, Liptáci len remizovali a nezvládli tento súboj, no ale už sa nepozrieme na to, ako sa darilo Guardiolovi v tom samotnom, v tej samotnej baráži, či zachráni Liptovský Mikuláš, alebo nezachráni v najvyššej súťaži. Poďme sa teraz pozrieť na ten, na ten zvyšok manažérov, ktorí boli prepustení alebo opustili slovenské kluby. Prvým z nich je Antonio Conte a Antonio Conte je nezamestnaný, vydržal v pohroni len jednu sezónu a zdá sa, že mal dosť. Povedal si, že to, čo som zažil v pohroni nikdy viac, už nechcem manažovať. Neviem, či dokonca nezmenil taktický štýl na zaparkovaný autobus Park the Bus. Povedal, chalani, vy neviete hrať futbal. Poďte všetci dozadu a tam sa držte. Kto prišiel po ňom? Antonio Conte, no naozaj 1.10.2022, čiže na začiatku druhej svojej sezóny v Pohroni bol prepustený, vyhodili ho. Pablo Viar, to je súčasný tréner, sa stal na chvíľku manažérom, ale potom pustil miesto Rastislavovi Bôžikovi, ktorý predtým bol asistentom manažéra v Šamoríne. Ani ten nevydržal, ten vydržal len 206 dní, potom prišiel Anton Kočiš, opäť bol vyhodený a teraz je tu náspäť teda Pablo Viar, ktorý je aj v realite, od ktorého si veľa slubujú. No, vidíte, osud. Nakoniec skončil Pablo tam, kde mal. Ďalším v poradí je Mauricio Početino, ktorý ušiel zo Slovenska do Maroka. V Zlatých Moravciach vydržal 3 sezóny v roku 2024 s ním rušili kontrakt, neviem, či odišiel sám, alebo bol vyhodený, za chvíľku sa na to pozrieme. Momentálne teda manažuje Maroko, opustil klubovú sféru a išiel trénovať reprezentáciu, tak sa poďme pozrieť na to, čo sa udialo v Zlatých Moravciach manažéri. odišiel potom, čo ho vyhodili. Je tam to sakt, čiže predstavenstvo sa rozhodlo, že nesplňa ich predstavy, má odísť. Neviem, či to bolo potom, čo vypadli do nižšej súťaže. Nie, nevypadli. Stále hrajú v najvyššej slovenskej súťaži. Z nejakého dôvodu sa im nepáčilo, ako ich trenuje Početino a prišiel miesto neho najskôr Benkovský, ale iba ako dočasný manažér. A potom Pavol Majerník, čo je povedomé meno, zdá sa mi to známe, hraval za Uchov, alebo to si mýlim s niekým iným. Richardovce, Košice, neviem. Tieto kluby mi nejako nehovoria, že by mali, odtiaľ by som mal poznať Pala Majerníka, ale zjavne aj reprezentoval, má tu jeden štart v reprezentácii, tak si zvolili takéhoto hráča so skúsenosťami súbojových trávnikov ako, ako hráča, ako futbalistu, aby ich trénoval a je tam už vyše roka, zjavne sú s ním spokojní. No a tu vidím, že Početíno nebol jediný, ktorý ušiel do teplých krajín, do Maroka, alebo Diego Simeone bol predtým manažérom Maroka. Neviem, či je to za zvláštny trend, a symbola na Slovensku veľká zima, tak utekali do teplého afrického Maroka. Simeone vydržal o rok kratšie v slovenskej líge, v Senici skončil v roku 2023, išiel na lavičku Maroka, kde ho teda teraz vystriedal Početino. Poďme sa pozrieť tiež na to, čo sa dialo v Senici a prečo odtiaľ odišiel. Opäť bol vyhodený. Máme, by som povedal, dosť namyslených majiteľov klubov, keď ani takíto tréneri, ako je Diego Simeone a Početino, nevydržia dlhšiu dobu na lavičke, ale sú to opäť 2-3 roky. Čo je, uznávam, je to pomerne dosť veľa. Na zvyk, ktorý máme na Slovensku, že manažér, ktorý vydrží viac ako rok, a to není dobre, už by mal byť vyhodený. Tak sú to pekné čísla, že tak dlho vydržali, ale pozri sa na to, čo prišlo potom. Šústr miesto neho ani rok nevydržal, Ševčík opäť ani rok nevydržal. Teraz je tam Marian Šarmír, to je mi známe meno, podľa mňa už manažoval nejaký slovenský klub, Spartak Trnava, dokonca aj Juniorku Petržálky. Tak teraz si vyskúša, aké je to trénovať Senicu a vidím, že Senica je v druhej lige. Vo februári 23 ho vyhodili a kedy sa ocitli v druhej lige? Teraz, len teraz vypadli, takže to majú za to, že vyhodili Simeoneho veľmi kvalitného manažéra. Osud sa im pomstil, vypadli do druhej ligy, ale vďaka tomu, že nemám veľmi rád cenicu, mi to až tak nevadí. Ďalším v poradí je Erik Ten Hák, ktorý je manažérom opäť národa, reprezentácie a nie klubu, Tunis. Zasa do Afriky. Ja neviem, či máme také drsné podnebie pre týchto manažérov, že potom utekajú do tepla. A on vydržal už tak klasicky v Trenčine iba jeden jediný rok, tak sa poďme pozrieť na to, čo sa stalo. Opäť vyhodený. ako bol na Slovensku, zamyslite sa nad sebou. Miesto neho potom prišiel Juraj Jarábek, ktorý vydržal takmer dva roky, ale aj toho vyhodili. A potom prišiel Mário Augst, ktorý už teda vyše roka trénuje Trenčín vo Fortuna Ligue na 5. mieste. Bol tu zostup v z baráže hneď v prvej sezóne. Takže to bol pravdepodobne dôvod, prečo prepustili Erika ten Haga. 2021. Áno. Prišiel miesto Hlinka, respektíve Jara a už sa mu nepodarilo zachrániť klub vo Fortuna Lige, ale teda Erik ten mal problém udržať svoj klub v najvyššej slovenskej súťaži a najmä vďaka jeho výkonu v prvých, povedzme, dvoch tretinách sezóny, Trenčín vypadol z najvyššej slovenskej súťaže. Posledný manažér, ktorý nemanažuje žiaden klub, je Tomas Tuchel. Neviem, prečo si tento manažér nenašiel nové angažmá po tom, čo skončil na Slovensku. Možno sme mu tak pošramotili povesť, že ho už nikto nechce zamestnať. Ale v Spartaku Trnava vydržal len 2 roky. To znamená, že už je 2 roky bez roboty. Môžeme si opäť pozrieť, čo sa tu dialo. Vyhodili ho Takže všetci, všetci manažéri, ktorí odišli, neodišli za lepším, alebo neodišli, pretože by ich to nebavilo, ale vyhodili ich. Tak Tuchel odišiel v oktobri 23, to znamená, to je začiatok tretej sezóny. Stalo sa niečo významné s Trnavou? Ani nie, držali sa celkom pekne hore. Neviem, prečo vyhodili, ten H, prečo vyhodili nie ten Haga, ale Tomasa Tuchela. Možno očakávali viac, ale to mi príde trošku namyslené. Tuchel sa podľa mňa snažil, Neboli tu ani žiadne úspechy v pohároch, Slovnaft Cup nie. No možno preto, že dlho nepriviedol žiadnu trofej do nášho slovenského Ríma, do Trnavy. Možno preto musel Tuchel odísť. A tak ho to deprimovalo, že odtedy je bez klubu. Uvidíme, či sa mu podarí ešte niekde vôbec zamestnať, keď ho vyhodil Spartak Trnava. No, a potom tu máme dvojičku manažérov, ktorí sa vrátili naspäť do klubového futbalu po tom, čo skončili na Slovensku. Prvým z nich je Julian Nagelsmann, ktorý v realite teda trénuje Bayern Mníchov. Ja som ho zobral, dal som ho do Žiliny, vydržal tu 3 roky, ale ušiel do Bayernu Mníchov. Typujem po tom, čo ho vyhodili, ale bol by som rád, keby tam bolo napísané, že sa sám rozhodol prejsť z zo Žiliny do Bayernu Mníchov, tak sa poďme na to pozrieť. Vyhodili ho. Ja tomu nerozumiem. Vyhodili Nagelsmana, ktorý sa potom Dlho, dlho neváhal, dlho sa neohrial na úrade práce. Išiel tam, tam, do Bajernu mníchov. Viete, povedal mu, že Žilina ma nechce, nechcete ma vy? No, že á, á, á. no a takto skončil v Bajerne mníchov. Antošík, Antošík, Antošík. Potom najal Nosického, vyhodil ho ani nie po roku. Bela, Giba chvíľku a teraz Miroslav Nemec, čo je hráč, ktorý odohral toho veľa za Žilinu môžeme vidieť, že bol aj hráčom Žiliny, bol aj asistentom manažéra Žiliny, viackrát pôsobil v štruktúrach tohto klubu, aj teraz, teda od roku 2024 je ich manažérom. Ako sa darilo pod Nágelsmanom bol tu do apríla 24 v Žiline. Žiaden Slovnaft Cup, ani druhé miesto, žiadna, žiadna Fortuna Liga, tretie miesto. V prvej sezóne, čo bol manažérom, obsadil tretie miesto, ale potom sa mu už nejako nedarilo. To je vlastne tu tretie miesto a kontinuálne ten klub upadal. Čo tu aj vidím čiastočne ten dôvod, prečo sa rozhodli zbaviť svojho manažéra a tým pádom Julian Nagelsmann skončil na lavičke Žiliny, ale ne, nepohoršil si. Išiel do Bajerom Níchov. Prečo nie? A posledný, ktorý z druhou z potápajúcej sa lode Zinedine Zidane, Vrátil sa do Realu Madrid, ale mal tu istú odbočku do Belgicka. Takže potom, čo som ho vytrhol vlastne z takého pomyselného dôchodku, Zidane teraz nikoho netrénuje, tak išiel do Ružomberka, tam ale nevydržal ani jednu celú sezónu. Ešte v roku 2021 utiekol a utiekol na lavičku Belgická, aj keď nastúpil až v 22. Takže bola tam istá pauza. Trénoval chvíľku reprezentáciu Belgická. Asi si polepšil, predpokladám a potom zakotvil naspäť v Reále Madrid. Od roku 2024 je tam manažérom. Poďme pozrieť, čo sa stalo v Ružomberku. Vypadli hneď prvú sezónu. Áno, skončili na poslednom mieste a to bolo pravdepodobne to, čo zlomilo väzy Zidanovi. Aj keď ono vyšiel 2021, 21. november. No poďme sa len pre tú srandu pozrieť, ako vyzerali zápasy tú sezónu a čo sa udialo už vidím, čo sa udialo. Tak Zidán odišiel, alebo bol vyhodený z klubu potom, čo za celý október dokázal raz vyhrať, a to nad Šamorínom v Slovnaft alebo Fortuna lige samé prehry. Potom síce víťazstvo nad Zlatými Moravcami, ale prehra s Dunajskou stredou a tá sa mu stala osudnou. Potom sa s ním Ružomberok rozlúčil. Nestačilo to na to, aby sa zachránili v tej danej sezóne, spadli do druhej ligy, ale potom postupili naspäť, skončili 5. teraz 6. Celkom sa im darí pod vedením Stana Vargu. Už je tam vyše troch, troch rokov, že tento veľmi známy stopper, ktorý odohral množstvo, množstvo zápasov aj v reprezentácii, celkom slušne nahradil Zinedina Zidana, ktorý takisto odohral nejaký ten jeden zápasík vo francúzskej reprezentácii. Toho sem štartoval 31 gólov, ale Rúžomberok bola aj na ňoho prísilná káva. Takto tu vidíte, takto by sa darilo 12 najlepším manažérom sveta v jednej z najťažších líg sveta vo Fortuna Lige. Ťažko povedať, či naozaj sú to ťažké ligy, ale teda rozhodne to bola pre každého z týchto manažerov výzva. A videli sme, že niektorí to zvládli, niektorí nie. Najslabší výkon podal asi Zidane, ktorý skončil na lavičke Ružomberka po vyslovene 4 alebo 5 mesiacoch. Pravdepodobne ho to vôbec nebavilo. On, on chcel mať svoj oddych, chcel si sadnúť na gauč, a pozerať telku, hlavičkovať do každého okolo idúceho, ktorého uvidí. Ja som ho vytrhol do Ružomberka. Na Liptove sa mu nepáčilo. Asi mu tam smrdelo, alebo neviem. A teda veľmi rýchlo sa porúčal. Najúspešnejším trénerom v mojich očiach Roberto Mancini z Dunajskou stredou dokázal viackrát vyhrať Slovenskú ligu. Napriek tomu, ako sa Dunajský nedarí v realite s tými hráčmi, ktoré má, ktorých má, tak Roberto Mančini predviedol, že dá sa to ide to s týmito hráčmi, dá sa dominovať slovenskej súťaži a Biel sa v Slovane mierne sklamal, ale svoju pozíciu si tam udržal, pretože dokázal nejakú tú trofej do klubu priviesť. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o tomto výkone, ktorý manažer podľa vás predviedol to najlepšie a to najhoršie v slovenskej líge. A ak máte nápad na ďalší experiment, neváhajte, buď na sociálnych sieťach, alebo teraz do komentára dole napíšte, čo by ste chceli vidieť a ak sa to bude dať, tak ja to spravím. Ak sa vám tento experiment páčil, neváhajte mu dať like. Ak chcete vidieť ďalšie takéto experimenty, prípadne chcete vidieť aj niečo dlhodobejšie, máme tu videosérie s klubmi, ktoré budujeme v podstate z nuly do nejakého zaujímavého európskeho klubu, tak sa stante odberateľom a nezmeškáte žiadne ďalšie video. To už je ale naozaj všetko. Majte sa pekne.